Počkaj. A teraz si môžem naplniť. Dievčatá. Čau. Stojí také. Vítajte v Prešove, vítajte v Slnečko, vítajte v Dňovku. Vítajte na besede s živými autormi a s živými ilustrátormi. Našimi ilustrátormi, lebo tu máme dámu, pani Dana Zakarová. Keď sme pri ilustrátorov, to je Miro Lenitko. Ahojte. A páni spisovatelia Anton Sabo. Moje meno je Egon Tomajko, ale ja ešte som taká vždy napísal. Keď sa tak pozerám, tak to vyzerá, že budeme mediálne hviezdy. Možno trošku strelenejší, všimnutejší, strelenejší, ale nie, určite nie sprostejší ako dievčatá, to určite nie. Len sme iní. Dievky, padli z jahody, tak sú iné a iné sú v tom, že sú miernejšie, že sú odpovednejšie, že sú možno serióznejšie, že nie sú také výbojné, že nie sú také výborné. To sa veľmi teším. Je veľmi silná basa, lenže ja nemôžem spomínať na Leopoldov tak, akože je tam väznica, že tam boli aj mnohí nevinní zatvorení, ale vždycky som, teda môj pseudonym vychádzal z toho. Ja neviem, Bielý kvet sa to volá, čo to spieva? Šbírka. Šbírka, áno. Tak pôvodne mu to napísal Čierny kvet. Cenzúra zakázala, kdeže by za socializmu bolo volať čo čierne. Tak z čierna kvetu bol Bielý kvet, Bielý kvet. A pekne. A milión takýchto všelijakých vecí a tie som tam napáčal. Napísal som tam. Prišlo mi na mysel. Nesmeli sa mať dlhé vlasy vtedy. Takže chlapci nesmeli mať dlhé vlasy, tak všetko si to tam zasponkovávali. Potom prišiel nejaký Davidu sovietský interpret, ktorý prišiel s dlhými vlasmi. Keď Sovieti majú vzor, majú dlhé vlasy, tak potom mohli aj tí naši. Plno takých kurióznych je. No, Lajferová to vedela rozprávať, pretože to bola prvá Slovenka, ktorá získala zlatú líru v roku 1970. Takže, no, veľmi by som sa rozprával o tomto, lebo to mám v živej pamäti aj to, jak som nemohol dať dohromady katalógy. To vám tak, keby sme to pred 500 rokmi robili, nebolo. Ja ešte raz ďakujem pánovi Romanovi Bratovi, pánovi Mirovi Sabovi, pani Dane Zakarovej, pánovi Mirovi Lenitkovi. Jeden veľký potlesk. Daj moje meno Miroslav Vegisko a tam si otvorí moju galériu, kde mám miesto fotografie s plážom, mám tam galériu, tam mám prevedu, tak si môžeš pozrieť. Taký čo? Dobre sa tvári. A dostaneš takú ulicu Nie
Aj pre občania, ktorí tu stoja po bokoch, môžu si zobrať knihu. Aj na zastávke, ktorí stoja, môžu si zobrať knihu. Zle? Už dobre? Zle, na toto, o čím si myslíš? Ja, dobré. Všetci si môžu zobrať knihu a môžu sa zapojiť do rekordu. Tam tie tri už si zobrala. Pozri, aj Jana, tam toho. Buďte ticho, bo vás bude všetko počuť, čo rozprávaš.